Serus Farmarino, ja vás zdravím pri ďalšom videu z Reef Farming Simulator 22 na našej európskej farme. Ako môžete vidieť, od minula sa nič nezmenilo. V podstate len tu na nášmu Jožovi som pomohol dokončiť tie polia s herbicidom a teraz som ho dal postrekovať s hnojivom a neviem kde je. Ale niekde tu na bude. Aha, on už ide posledný riadok, že? Počkaj, ja sa prepnem takto na neho, nebudem za ním utekať predsa. Kde je? Tu je. No, výborne. Ale pozerám, že úplne dokonca to nerobí, nevadí. Ale budeme potrebovať ďalšie hnojivo. A ja neviem, či tekuté hnojivo mám. Mám tu nejaký bag s tekutým hnojivom? Nemám, mám tu iba toto hnojivo umelé. Ajajaj. Tak nič, ja budem musieť to zložiť a ísť po tekuté hnojivo, no. Ale tak nič, že ešte zatiaľ nakrmím sliepky, lebo zás majú málo. Vyberieme tu na tú našu vlečku obrovskú. Dnes by som chcel kúpiť kombajn. Keby sa podarilo na nejakú zľavu ideálne. Keď sa nepodarí, tak bohužiaľ nebude kombajn. Alebo dnes, no. Čím skôr by som chcel kúpiť kombajn. A ja kúpim tento adaptér, lebo je na zľavu, veľmi dobrú zľavu. A každopádne už či bude kombajn klas, alebo bude kombajn inej zláčky, tak ten adaptér tam bude zatiaľ klas. Lebo tie adaptéry stojí okolo 70 tisíc a no, je to dosť. Naše skleníky šlapú. Už som dokonca premýšľal, že by sme tie skleníky prepli na to, aby sa nám skladovali tie šaláty tu na farme a aby sme ich potom predávali naraz, keďže takto strácame 40% z ceny kvôli tomu, že sa to predáva automaticky. Ono to nikde nepíše, alebo možno niekde to píše, ale vy keď to nastavíte rovno na predávanie, tak strácate 40% z tej ceny. Podľa mňa by to tu niekde malo písať, ale nepíše to. Aha, zásobník je prázdny. On už čo, začal ďalšie pole? No neviem, počkajte, ja som týmto sliepkom, a však to dám potom, vysypem tamtým a potom čo sa mi zvýši, dosypem ešte sem. A zvyšok vysypem rovno do sila. No počkať, počkať. Aha, že on chcel postrekovať takto, že ešte ten posledný riadok a tu by to otočil, hej. Nič. Kúpim ešte jednu paletu s tekutým hnojivom. To bude musieť stačiť, tak. Poskladám ťa. A zbehnem rovno takto do obchodu, nebudem čakať, lebo, no, akože čakať, no, nebudem tam vláčiť ešte nejaký ten manitu s paletizačnými vidlami, ale vezmem to takto rovno. No ako vravím, premýšľal som, že by sme kúpili, no, že by sme nastavili tie sklady na sklady, skleníky na skladovanie na farme. No a zberali by sme ten šalát sa dá zdvíhať aj ručne. Tak našťastie, lebo ja tam tie skleníky mám dosť natesno. Čiže by sme to vyberali ručne a skladovali v tom sklade vedľa na tej našej novej polovici farmy. A no neviem, ešte pozriem, koľko stojí nejaký ten náves za kamión, lebo viem, že tu je aj náves za kamión, normálne plachtový, že koľko stojí. Ty kokos, to je ale dosť veľká lišta. A koľko stojí náves? Kde to môže byť? To bude rôzne? 29 tisíc. No to nie je veľa. A furt mám pocit, že v tom obchode to seká. Že tam dropujú FPS, neviem prečo. No takže by sme potom za 29 500, možno aj na zľavu občas padne, tak by sme kúpili ten náves a s tým návesom by sme
to chodili, jak sa to volá, no, odvážať, ale už vo veľkom. Proste naplníme ten náves, odvezieme to, bum, 200-300 tisíc zarobené, za vajíčka, za všetko, čo tam bude, no a vybavený kšeft. No ale neviem, uvidíme, jak to bude, lebo je to dosť veľa práce, keďže tie skleníky produkujú dosť rýchlo. Tak ja ho dám rovno na toto pole, ten maličký pasík, čo tam skončil na tej 39-ke, nemusí dokončovať, to je zbytočné. Páči sa mi, že tu nie sú stromy, že mu nič nezavadzia. Tak ešte trochu ďalej ho dám. Keďže tu na... To má veľký záber, ten postrekovač. Dobre, nechám ho už takto. Budeme mať veľa slnečnice a... Ja som premýšľal, či ozaj nekúpiť ten za 80 tisíc, ten, jak sa to volá, no, lisovňa olejov, alebo také niečo to je. Počkať, jak sa to teraz vytočím s tým fendom, aj s tou obrovskou lečkou. No tak sa nejak snáď áno. Dobre, vytočím sa. No, za 80 tisíc tú lisovňu olejov, aby sme tú slnečnicu v podstate predali čím drahšie. Tak, asi tam koľko potrebujú. My sa zatiaľ pozrieme na to, aké sú ceny. Slnečnica 2200, najvyššia cena. Neukáže mi to nejak, typujem 2400, 2500 môže byť. Najvyššia cena, no a keď to porovnáme, slnečnicový olej 3200. Ako nie je to ty kokos, no tak olivový olej ako určite viac, ale aj ten slnečnicový, toto je čo? A to musím asi vyrábať. Čo? Tak z vlny sa dá vyrobiť látka a z látky oblečenie za 26 tisíc, ty kokos. No dobre, ale tak ten slnečnicový olej je príjemný, to by sme mohli. A taktiež, čo ešte môžeme také vyrobiť? Vraj je nejaký mod, že z kameňov si vyrobíte vápno, ale nepozeral som to ešte. Dobre, a potom tu máme, čo ešte máme, ovoz. Ten je nám akože asi zbytočný. No ale tak čo s ním? A keď si porovnáme napríklad, že olivy stojí 2500 a ten olivový olej stojí 7500, tak ty kokos, akože dobrá zmena. Ja ešte skočím tu, či nemajú nejaké vajíčka, ktoré treba dať na bok. Jasné, že majú. Ty kokos, máme tu raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 palied už. Za chvíľu bude 11. To by, aby som zás potom stiahol do skladu, tam máme tuším nejakých 5-6 palied už. Tieto sliepky majú tiež jednu paletu, som tam videl. Už celkom príjemne to ide s tými vajcami. Tie vajca zarábajú dobre. Jožo postrekuje. My nasypeme ešte týmto sliepkám, pozrieme sa, čo potrebujú naše kravičky. Lebo zase sú hladné. A ja som tam nechal ten kanister s tým, jak sa to volá, s herbicídom, sakra. No, nasybím. Výborne, majú plno. No a ešte pozrieme, koľko majú skleníky vody. A načerpeme im vodu. Ja som dal minule naplniť ten kamión vodou. No počkať, ja chcem to vysypať. A on to bude sypať len cez ten zadok, ale nevadí, to ide celkom rýchlo. Ja som chcel pozrieť skleníky a to je tuna. 15, 17, 18, 18. A tak niečo málo sa tam doliať dá, prípadne po noci, lebo v noci to dosť zožerie, kam zrýchli ten čas a v podstate to prejde aj veľa hodín, čiže to určite sa bude niečo dať doplniť. No ja odnesiem tú lečku, mohol by som tu upratať tú paletu ešte. Ale neviem, kde mám palety, začne vidliť, čiže
A vlastne ten traktor, ktorý má palety začne vidli, tak ten je na poli, čiže teraz to neodpracujem. Dobre. Toto dám tu. Rád by som to ešte odpojil. Tak. A toho fenda, no pozrieme, koľko potrebuje opraviť. Hmm, 4600, ty kokos. Dajme mu nejaké pneumatiky nové. Tamte už boli zodraté. Tak. Ty, aké má teraz tie pneumatiky nové, aké sú špinavé. Takže umyjeme ho, nech je, keď už je opravený, nech je aj čistý po dlhej dobe. A ešte by sme mohli tomu nášmu Jožovi dať druhé pole robiť. Ja mu najprv asi dám to druhé pole. Kde je? Tu je. Samozrejme, musím najprv naštartovať, lebo on hneď vypne motor, nežere zbytočne palivo. Je to šetrný zamestnanec, ten náš Jožo. No a keď ho dám takto bokom, čo on spraví? Pôjde takto bokom, alebo sa vyrovná? Lebo bolo by ideálne, keby to spravil takto bokom a tam hore mi potom ostane malý trojuholník. O, on pôjde bokom. Šikovný. Ešte neviem, koľko mi tu dole vynechá, ale tak... Joj, dobre, nič, to už potom... V prípade núdze dokončím ja. U toho veľkého poľa to tak proste býva. A ten Fendt nemá tak zničenú farbu, jak ten John Deere. Je celkom akože v pohode. Tá vrtuľa sa tam točí dnuka. No. Jaký čistúčky bude teraz na výstavu, môže ísť. Dobre, toto vrátim. A našeho pendíka zaparkujem niekam. Niekam tu. A však ja mám palety začne vidli tu, aby som to mohol odpratať aj hneď. Tak asi to aj hneď idem odpratať. Alebo najprv hodím tým krávam, čo oni tam potrebujú. Potrebujú trávu nejakú, že? No. Ideálne by bolo, keby mali krmnú dávku, hej. Alebo seno. Za to tak málo mlieka produkujú. Aha. Tak to ste mali povedať hneď. No počkať, ja teraz neviem, čo bude lepšie. Keby tie balíky siláže kúpim. Valcový balík siláže. Keby chcem 8, 11 tisíc. 11 300 za 8 balíkov. Keby chcem len 6, 10 tisíc. Počkať, ale... Prečo mi to tu píše, že 11 550 a tu 13? Aha, lebo on dopočíta ten 1 plus ešte dopočíta tých ďalších, aha. Ach, že by som zbehol pre dve balíky siláže. Alebo keď tu máte tu aj veľký balík, ten hranatý balík siláže. Koľko má? 5000 litrov a keď zoberiem dve, tak toľko. Dobre, ja kúpim dve. Zbehnem pre nich s tým nakladačom. Nech im spravíme tú krmnú dávku, lebo tá účinnosť ide strašne veľmi dole. To je proste hrozné, no. A musím to obísť. Nebudem tam behať cez to naše pole. Tak nič, ja idem do obchodu a vidíme sa. No tak ja sa blížim späť k farme. Mám konečne tie dve balíky. A hlavne si teraz musím spomenúť, jak sa miešala tá ideálna krmná dávka.
ty kokos, ale zotmelo sa riadne rýchlo zrazu, aby som mohol vypnúť aj tie výstražné, čo som mal zapnuté. Tak viem, že sme tam dávali nejakých 1000 litrov sena, potom sme tam domiešali nejaký, ja neviem, kokos, jeden balík sme dali necelý tej siláže, nejakých 3-4 tisíc a zvyšok sme dohodili trávou. Počkaj, ja si vezmem nejaký traktor. Vezmem tu na Fenda a pôjdeme nakrmiť kravy s ním. On ešte kravy nekrmil. Chcel som zobrať Landiniho, ale je moc malý na to, aby ťahal úplne plný ten vlek. No, ešte trošku cúvnem. To nemám, no. Už som si myslel, že tu nemám vhodné zapojenie. Tak máme tu nejakých 234 litrov. Čiže len 800, zásobník je prázdny, ne? Čiže už len 800 litrov tam dohodiť. Toho sena, čiže no. Ono mi to píše aj tu hore, keď to tam dohadzujem, alebo nie. Ja aj stojí to opačne. To sa zbude. Koľko tam toho je? Mm. 1193 litrov, ja si myslím, že až. A teraz tam dohodíme nejakú tú siláž. Dáme tam celý balík siláže. Lebo... Ja neviem, boli tam tie väčšie? Neboli. To boli také isté balíky siláže. A 5000 litrov, no neviem, či to nebude veľa. Ups. Som ho držal len tak slabo. Ja si zasvietím tie svetlá, aby som aj poriadne videl. Tak. A dáme tam nejaký, ja neviem, 3000 litrov? 3000, no. Necháme 3. Počkaj, takže keď tam dám 3000, 2000 mi musí ostať. Ešte trošku. Už je to veľa. No, teraz to dohodím trávou a som zvedavý, čo z toho vznikne. No. Či zase nejaká somarina typu píce, jak minule, alebo z toho už vznikne normálne ten... tá krmná dávka TMR. Počkaj, teraz mám iba malé balíky. Nemám tie 9000-ové veľké. Čiže možno budem musieť dohodiť jedna a niečo. Tento balík není podporován. Aj karamba. Aj, viem prečo. Lebo to je balík trávy, nie je to balík sena. Lebo ja som tú trávu rovno zbalíkoval. A ja som ju neprehadzoval, že budem mať trávu. Aj. No, takže tak. Balíky. Balík sena. Kúpim dve. A zbehnem ešte raz do obchodu. Dobre. Hneď som späť. No, som späť aj s tými balíkmi. Zapnem poriadne svetla a vypnem tie výstražné zase. Hodím tie balíky len niekam sem. Alebo by som ich mohol kľudne dať aj niekam tu. Však budem vedieť, že toto je slama. Teda nie slama, že toto je seno a že tamto je tráva. No a vezmem len ten... Počkaj, nie, len ten vrchný chcem, tak. Ups, tak. No a som zvedavý, či bude ten jeden... Aha, tie sú zase 8000-ové. Tak som zvedavý, na čo to spraví. Či
tam ešte nebudem musieť dohodiť niečo iné. Aby som tam ešte asi dohodil tie siláže. Nie? Koľko tam máme? No tie siláže to chce trošku viac. A ešte možno aj trošku slamy. Čiže keďže nejakých koľko? 5000 litrov proste sena zvyšok budeme potrebovať tú siláž a slamu. No naozaj premyšľam o tom, že budeme potrebovať nejaké väčšie pole, na ktorom budeme pestovať trávu. A rozmýšľam, že to veľké pole, ktoré máme tam, tak najprv prvý rok využijeme na tú repku, jak som vravel. A ďalší rok by sme tam dali trávu. No jak je to teraz? Tak ja to môžem dohodiť tou silážou už úplne. Či? Pôjde tam ešte niečo 98%. Tak ešte keby tam hodím trošku tie 2% tej slamy našej, tak možno, že by to bolo akurát, no. No už podľa toho, jak to tam ukazuje, tak je to dobrá krmná dávka. Ako nejako sme sa trafili. Asi to už zobralo tie 2%. Nejak sme to namiešali, ale na budúce by to chcelo trošku viac, ideálnejšie asi. Počkať, aha. Dobre, ja som chcel toto. Vezmem tie paletizačné vidly a potom ráno upracem tu na farme. Počkať, a toto sú paletizačné vidly, ale to sú paletizačné vidly za traktor. Ajajaj. Som zabudol, že to nezapojím. Tak nič, hodím ho zatiaľ tu na ten Landini, aj tak teraz nepoužívam. Tak ideme nakrmiť tie krávy, aby sme sa mohli konečne vyspať. Nechcem ich nechávať cez noc hladné, aby nám náhodou buď neklesla produktivita úplne, alebo aby nejaké nezomreli. Tak. Toto je nevýhoda tých veľkých traktorov, že nemám tu veľa miesta, tak sa musím takto blbo natáčať, ale tak je to v pohode. No, nasypeme tu na našim kravičkám. A mne teraz došlo, že ešte ten náš Jožo tam nemá dosť toho postreku, toho hnojiva, ktoré rozprašoval po tom poli, čiže ešte budeme musieť Jožovi ísť pre hnojivo. A neviem, či teraz alebo ráno. No, koľko majú tie krávy? Ajajaj. To by im ešte trebalo. A čo sa stane, keď budú mať plnomočovky? Zdravie 60%, to prečo? To kvôli tomu, že nemali krvnú dávku? Tak ešte budeme musieť potom nejakú jednu krvnú dávku namiešať. Nech majú stále dosť. Ups. A budeme musieť pozrieť, no, na tie balíky z tej trávy, jak robiť čím viac ideálne. Dobre, teba odstavím. Kde je ten náš Joži? Naštartuj. To akože kde si skončil? Tu je naša farma. Jak to krásne svieti na žlto, keď je tam slnečnica. No, pohnojené. Nejaký divný štýl hnojenia. Tu je to celé nejaké divné. Tu tiež. Tu sa nevyjadrujem. Ale tak, dobre, no. Ešte by sme potom mohli spohnojiť toto tu. Aby sme mali viac tej trávy.
idem mu pre to hnojivo a vidíme sa potom. Tak som sa krásne vyspal do ružova do 9. Bol som doplniť Jožovi to hnojivo, musel som dokúpiť ďalší ten pek toho hnojiva. A ináč všimol som si, že keď mám kúpený tento IBCčkové to hnojivo a ja som schválne dokúpil toto, tekuté hnojivo v Big Bagu za 1000 litrov, 1800. Hovorím si, výborne, 1000 litrov, akurát mu doplním doplna a nemusím tam proste mať ďalšie IBCčko. Odrbal som sa. Toto tekuté hnojivo nemôžete doplniť, ak už postrkovať, či máte nejaké toto tekuté hnojivo. Proste to sú asi dve značky, ktoré sa nejdu skombinovať. Neskúšal som už toto. Toto je nejaké patent kali, tekuté hnojivo. Ale možno by to s tým Korn kalim išlo dokopy, keď to je tá K plus S značka. Neviem. Čiže nejaký kalino. A pozrieme si zľavy. Čo to tu vidím? Ty kokos, balíkovač za 56 974. Nemusím to hovoriť tak presne, proste 57 tisíc zhruba. A náš balíkovač, máme síce aj vlečku na okrúhle balíky, aj list na balíky, náš balíkovač predáme za 7800 a našu vlečku na balíky, kde je preprava balíku za 39 tisíc, čiže by sme mali ledva ani nie na ten balíkovač. A no, tie balíky, tie hranaté balíky sú lepšie v tom, že sa s nimi lepšie manipuluje, lepšie sa skladujú a neviem čo všetko. Lenže keď mám kúpiť balíkovač za 56 tisíc a ešte potrebujem nejakú vlečku, ideálne, ktorá by mi potom tie balíky zbierala, aby som nemusel všetky nakladať ručne. Počkaj, lisy na balíky, preprava balíku, tu mám. A jedine, že kúpiš autostack, tento, ktorý ti to nastakuje 3 či 4 na seba. Počkaj. Nie, to nie je toto. Toto som myslel. Forstack. Ale, a potom ešte vlečka za 90 tisíc, alebo, no tak, alebo vlečka, alebo tento stack a budeš to ukladať takto ručne. Čiže ten balíkovač asi necháme byť. A kravičky ešte potrebujú jednu krmnú dávku. Sliepky sú na tom v pohode, ale ja som chcel spraviť toto. Skúsime prepnúť tie šaláty na uskladňovanie. Na uskladňovanie. Uskladňovanie, neviem čo znamená, keď to dáme na distribúciu. A chýba mi tu nejaká vysvetlivka k tomu. No a uvidíme, jak budeme zvládať tie šaláty odtiaľ odpratávať. Dávať ich do skladu. Lebo no, keď tak premyšľam, prichádzame každým tým predaným, čo sa predá automaticky, prichádzame o 40% z ceny. No 40% je dosť. Keď si to tak vezmete, je to skoro polovica, hej, lebo keď polovica je 50%, tak 40 je skoro polovica. A to je dosť veľa peňazí na to, že to nemusíme predávať my. A keď ten jeden, no, keď ten jeden šal, keď tých 1000 litrov šalátu sa predáva za nejaké, dajme tomu 3000, tak my 1400 alebo 1300 proste necháme tomu skleníku ako len tak vyhodiť do luftu za to, že sa to predá samo. Čiže no, vyskúšame si to trošku takto a uvidíme, čo z toho vznikne. Jak to budeme zvládať, prátať. Ono v podstate to nie je veľa roboty, hej, zhodiť pár paliet na bok. No a tu na už som dal asi príliš veľa tej slamy. Čiže tam budem musieť dohodiť celý balík siláže a zvyšok sena, no. Dúfam, že som tam nedal veľa tej slamy, lebo ona sa už nedá vyhodiť odtiaľ. Jedine, že by som teraz išiel a odsýpal z tej slamy tým krávam. 1800 litrov, no také na nejakých 1000 litrov by som hodil tú slamu. Toto je škoda, že vám tam nepíše proste v litroch, koľko máte dať, alebo nejak percentuálny pomer. A teraz chválne, či to vypnem tak rýchlo.
Dobre, zvládnem to vypnúť veľmi rýchlo. 1200. 1200. Až ani nezačal počítavať. Dobre, 43. 1143 môže stačiť. Pardon, ospravedlňujem sa. Ups, nechcem si pošľapať tu. Aj tak som si tam pošľapal, výborne. Ale teším sa na tú pšenicu a ešte stále premýšľam o tom balíkovači, aj keď som si pred chvíľou sám vyvrátil, že ten balíkovač je sprostosť. Stále premýšľam o tom balíkovači z toho dôvodu, že nebudem musieť zastavovať, keď budem tie balíky vyhadzovať. Lebo teraz musím proste zastaviť, vyhodiť ten balík. A pozerám, že tých balíkov sena mám aj tak celkom dosť. Jak je na tom Jožo? Pracuje? Alebo už dokončil? Lebo ja by som mohol tam dokončiť to za ním ešte. Ešte tie miesta, ktoré vynechal. Ja sa schválne idem pozrieť, ak je na tom. Teraz on čo robí? Jožino. Jožino môj. Ty čo robíš? Tak toto už bolo. Popostrekované. Tu niekde ti chýba kúsok. Tu na vrch musím celý prejsť za tebou. Ja sa čudujem, že on má takú veľkú spotrebu toho hnojiva, keď on hnojí aj tam, kde netreba proste, kde už je to pohnojené. Aj, počkať, zapnem tu asi tempomat. Idem pozrieť tu na, áno, ten vrch a tu spodok. A zvyšok už je. Čiže no, dajme tomu, že spravil kus dobrej roboty. Nechýba tam toho veľa. Tak, ináč v minulom dieli som sa pýtal na to, že aké ešpezetky by sme si mali dávať. A píše mi tu Tomáš, že SPZ by mala byť Save 001, 002 a tak ďalej. No, nie je zlý návrh, lebo práve mi tu cinklo na druhom monitore, že komentár pridal k videu. Ináč, čo som si všimol, tak Tomáš je asi najaktívnejší sledovateľ, počkaj, teraz to vypnem takto, ktorý mi tu píše komentáre, čiže Serus Tomáš, pozdravujem ťa, si šéf. No a s tými ešpezetkami to premyslím a nie je to zlý nápad. Musím pozrieť, ak to tam bude vychádzať, alebo keď tak za to dáme, alebo preto nejaký hashtag, alebo vykričník tam dáme, také niečo, aby to vychádzalo dobre. Tak a tu na ešte musím prejsť takto ten spodok celý, lebo hen vtedy Jožino to odflákol. No a toto postriekovať teraz nebudem, to sa postrieka, lebo toto bude všetko pohnojené na zeleno. Prečo tu na to neukazuje, že je to pohnojené? Alebo to ukazujem tam, kde som zaoral tú trávu? Alebo jak to bere? To je jedno, však ja potom, jak to posejem, tak to budem musieť pohnojiť ešte raz. A chcel som si pozrieť toto. A repku, keď chceme, tak na konci leta, začiatkom jesene, musíme hento zaorať tú reďkev olejnú. A hneď tam posiať tú repku obyčajnú. Reďkev, repka, to je rozdiel, ale tú reďkev olejnú proste musíme zaorať a posejeme do toho repku. Dobre, toto máme hotové. Máme tieto tri polia pohnojené na maximum. Potom ešte čo sme spravili? Zmulčovali sme ich, prešli sme ich, no vlastne iba tieto dve, napravo a naľavo sme prešli aj s tou valcovačkou, čiže tam by mali byť nejaké, tuším, 5% navyše. Povápnili sme to, tuším, sme to aj orali, nepamätám si, pozbierali sme kamene a myslím, že by to malo byť celkom v pohode, akože, že ten výnos bude väčší, no. Hodím ten postrekovač len tu na niekam. Ten kultivátor teraz nebudem potrebovať, tak spustím to. No, najprv musím hadice toto teraz odpojiť. A idem si ako prvé nahodiť široké kolesa na ten traktor, ako druhého umiem. Tak.
Tak, poď sem. A mohol by som ináč dokrmiť tie sliepky, nie? A opraviť. No, musíme ho opraviť, lebo je pokazený. Úzke pneumatiky, počkaj, tu by sme mali mať dvojité, nie zadné dvojité, široké závažie, široké, tak široké plus závaží. Konfigurovať, áno. Toto chcem napojiť. A mne to vyplo aj motor, už som sa zľakol, že potrebujem ešte nejakú hadicu napojiť. No ale mohlo by skočiť nejaký ten kombajn do zľavy. Lebo viem, že neoplatí sa veľmi predávať, naši palety musím popratať. Neoplatí sa veľmi kúpovať tie akciové veci. Lebo, no, ako neoplatí, lebo sa kázia. Ale tak zase nemám 500 000 na to, aby som kúpil nový kombajn. A aj ten nový kombajn sa proste časom pokazí. To nie je žiadna veda. Lebo všetká technika sa časom pokazí. Ja som vravel, že umiem ten traktor, ale tak umiem ho aj s vidlou potom. Ja len si to dám tu na túto vidlu. Nechám ho teraz, alebo už dobre, už keď som v ňom, už to odpracujem. Nebudem to nechávať takto na stred dvora. Ale pozerám, že ten šalát nie je nikde. Nemal som to ja tam náhodou prepnúť na distribúciu? No tak 126 litrov, ono asi od 200 litrov sú palety, nie? Keď si dobre pamätám, tak jedna tá paleta mala 200 litrov. Tak uvidíme, pri najhoršom to budem musieť ešte... Počkať. Musím si takto viac nadísť. Rád by som tou paletou posunul túto. A ešte by som na ňu mohol hodiť tamtu, ale to by som si musel zase viac nadísť, lebo tu už je ten stĺp. Tak, toto som chcel, aby som tu ušetril nejaké to miesto. Výborné. Je to tam síce hodené jak kus hnoja, no ale tak bohužiaľ. Šetríme miesto. Teraz toto IBCčko, to tam tiež hodím len takto nejak. Keď sa mi niekde nevybuguje a neodstrelí ho to niekam do stratosféry. Tak, dobre, to stačí, je to odložené. Toho Massey Ferguson nechám tu na. Tak. Potom ho umieme, alebo ho odstavím tu na trávu. Nech tam aj otečie potom na tej tráve. Môžeme ho umyť aj teraz a nechať ho tu otiecť. Tak, vypnem ho. Daj mi tú vápku. Tak, poumývame ho poriadne, aj tú vidlu poumývame, však to je všetko špinavé. Nepamätám, kedy naposledy sme to umývali. Tú vidlu ešte asi nikdy. Však aj tak vyzerá, nechce tá špina ani ísť dole. Zasraté to je, aké by sme s tým hnoj naberali. A to používame len na palety pre pána Jána. No, už si čistá? Ešte fúrne si čistá? Ešte fúrne. Ty kokos, koľko špiny. Traktor už je čistý a tá vidla ešte fúrne nečistá už je. Ešte dočistíme traktor, lebo určite ešte niekde ostala nejaká špina. Zádu to poriadne, tu navystriekame celú kabínu. Tak. Dobre, no teraz by to malo byť čisté. Ideme naspäť k tým krávám. Som zvedavý, jak to bude s tým šalátom. Ja mám čas príjemne zrýchlený o 10. Prišiel som na to, že je to asi ideálne. Keď chcem takto hrať. No. Ešte nakrmíme tie krávy, no bohužiaľ dneska už neskočila žiadna zľava na ten kombajn. Možno zajtra. Ale tak nakrmíme krávičky a uvidíme, čo bude ďalej. A čo to máme tam teraz namixované? Aha, potrebujeme viac tej trávy. To vyznelo síce divne, ale potrebujeme viac trávy. Teda nie trávy, ale sena. Lebo tráva tam nejde. No pozor, Hauko, lebo zoberiem aj teba na tú vidlu.
Hen, jak chodí všetko. Má tu prehľad o všetkom na tej farme, ten náš Havko. Tak. No, doplná. Som zvedavý, čo to namixujeme. Snad to bude tá krmná dávka a nie zase nejaké píce. Že nám to tam zase napočíta zbytočne len tú trávu alebo niečo také. Tak, to dám nižšie. Odložím ho tu na Glandinimu. Tak, vypnem ťa. Dúfam, že sme namiešali dobre, no. Zase musím takto nadísť. Bo jak sa poznám, tak by som to tam nevykrútil. Tak, paráda. No, dúfam, že je skrmná dávka. A ako máme? A máme ideálny pomer, dajme tomu, no. Tak sypaj. Neviem, či im to vôjde všetko, ale asi áno. Musím ešte pozrieť, koľko tam je tej močovky, aby to nebolo plné. No, tuším, sa dá kúpiť ešte aj nejaká prídavná nádrž na tú močovku, alebo také niečo. Aj tá prídavná nádrž na hnoj, len neviem, kde by sme ju dali. Že by sme mali aj hnoj. A zase stojí to, tuším, nejakých 50 tisíc, alebo koľko. 180 litrov šalotu, tak neviem, to nepozriem. Dáme kravy. Produktivita 100%, výborne. Kukus, tam by sa im ešte vošlo. Močovka 37 tisíc litrov. Sválne pozrieme do obchodu. Dáme výstavba. Rozšírené sila. Prídavná nádrž na tekutý hnúj. Takže to je obrovské. To keby sme postavili tu na tú prídavnú nádrž a vedľa to rozšírenie na hnoj, tak proste zase by sme trošku odsekli z toho poľa, no neviem. Nejaké, alebo toto, počkaj, ale to... Ale to je veľkosne rovnaké, akurát, že to je vyššie, a za to sa tam dá dať viac močovky. Zaujímavé, no. Toto je nádrž na vodu, do ktorej keby si navozíme vodu, napríklad z potoka, tak potom už len čisto môžeme čerpať vodu do kamiona napríklad a doplňovať tie sila. Zaujímavé, no. Hlavne, no. Uvidíme, čo s tou močovkou a čo s tým hnojom časom. Teraz aj tak peniaze nie sú na to, aby sme to rozširovali. Ale tak snáď raz budú. Tak nechám toho penda aj s tou krmnou vlečkou tu. Lebo to ešte bude musieť minimálne nejakú trávu im tam nahádzať. Ale vlastne... Ale dobre, nie. Nechám to vypnuté. Toho nechám tu, nech tam otečie. Ty si tu. Ups, som myslel, že nevidím odtiaľ. Tie skleníky sú na tom jak? 2 litre. Výborne, skladuje sa to tu na vonku. Paráda. Ešte si na záver dnešku pozrieme zľavičku. Nemáme tu kombajn, nevadí. Ja vám chcem poďakovať za sledovanie tohto videa. Dúfam, že už tam máš odber. Klikaj na ten odber. Ďakujem. Za každý like, za každý odber. No a vidíme sa pri ďalšom dieli. Dúfam, že zajtra. Čaute.